Dobrý deň, my vás pozdravujeme dnes z dedinky Gajary, ktoré už od 15. storočia boli priestorom, kade išla Jantarová cesta. Cez Moravský Brod tu prechádzali kupci a vlastne takto prechádzali na naše Slovensko. Stretli sme rôznych ľudí. Moja skúsenosť bola s mladými rodinami, ktoré vlastne sa vyjadrovali, že je potrebné, aby mali väčšiu podporu a čím menej byrokracie. Ja som dnes kreslil deťom na požiadanie a je tu jedna otázka, ktorá nám vyskakuje. Dôležitosť kultúry a umenia, pretože nás formujú a je dôležité, aby formovala kvalitná kultúra, hodnotová, naše generácie už od mladosti. Strávili sme tu krásne 2 dní. A počas týchto 2 dní sme rozprávali naozaj s mnohými aj mladšími, aj staršími ľuďmi, ale mnoho z nich trápilo zdravotníctvo, predovšetkým nedostatok lekárov a dlhé čakacie lehoty. Veríme, že v KDH máme program, ktorý toto bude riešiť. Aj tu v tejto obci chcú ľudia slušnú politiku, chcú v politike slušných ľudí a chcú upokojiť politickú situáciu na Slovensku. Milí Gajačania, strávil som s vami tak ako Peter Graňák a moji kolegovia veľa dní a vidíme, že Slovensko potrebuje stabilitu, potrebuje kompetentných politikov, ale aj slušných ľudí do politiky. KDH chce byť alternatívou pre celé Slovensko, aj pre vás. Všetko dobré.